Vieš čo, ja poviem iné kontroverzie. Teraz nedávno, keď hovoril Zelenský v parlamente, áno? Áno. Fašisti sa zdvihli a odišli. Ale vysvetli mi, však ty teda si učený človek v politike, áno. A užitočný. No ale, predsa Putin bojuje proti fašistov, však denacifikuje Ukrajinu, nie? Zelenský bráni fašistov. To znamená, a tí naši fašisti dali zapravdu tomu, kto útočí na fašistov, ktorí Zelenský bráni. Oni mali brániť Zelenského, však ten bráni fašistov. Alebo hádam chcú naznačiť pre Boha, že Putin je fašista. Ježiši Kriste. Kde je pravda? No tak budeš počuť na budúce, kde je pravda. Mne sa páčilo jedno memečko, okamžite vzniklo potom, že my sa tu roky snažíme denacifikovať parlament a Zelenskému na to stačí jedno vystúpenie a všetci sú preč. Yeah,